Tomi, si v pohode? Vyzeráš byť smutný? Áno, áno. Áno, akože nechce sa mi o tom hovoriť, alebo áno, neviem, čo mi je. Nie, som v pohode. Ty ti vravíš, že je v pohode, prosím ťa, prečo ho otravuješ? Ja ho neotravujem, som jeho matka. Ja mám priamy prístup do jeho podvedomia a jeho podvedomie mi hovorí, že niečo nie je v poriadku. Vládko, čo sa deje? Celé je to na nič. Stretol som Miu a... nič. Rozprávali ste sa? Nie, videl som ju iba z diaľky. A ako si sa pri tom cítil? Všeliako. Tomi, ty ju máš asi stále rád. Tak skôr ide o to, že sa nudím. Nebaví ma byť sám. No veď nie si sám. Minule tu bolo také dievča od teba z práce. Áno, ale to je kamarátka, to je niečo úplne iné. S Milou sme mali toho veľa spoločného, boli sme tak naozaj spolu. Aha. No, ja si myslím, že ti chýba intimita? No, to bude asi ono. Môže to dlho. Tomi, nic z toho nerob. Otcino bol oveľa dlhšie sám. Naozaj? Ale prosím ťa pekne, tak dlho to zase nebolo. No, Majko, veď si bol sám celú výšku. Vždy si hovoril, že s dievčatami si sa veľmi nestretávala. Keď sme sa zoznámili, tak to si bol sám už, myslím, 4 roky? 4 roky bez frajerky? To si ako zvládol? Mama, trochu preháňam. Ale Majko, nepreháňam, veď tvoja posledná frajerka ti dala kopačky na konci strednej, nie? Žiadna frajerka mi nedala kopačky. Rozišli sme sa. A to, že som bol bez frajerky, neznamená, že som sa nestretával s babami. Ale dobre, stretával si sa s babami, ale teraz hovoríme o intimite. Šíbalo ti z toho? Akože neviem, či mu šíbalo, ale... My keď sme sa zoznámili, tak on bol taký šťastný, že som o ňo prejavila záujem, že jeho sa nedalo zbaviť. Stále bol na mňa nalepený. Vážne? Ale bol som zalúbený, to je normálne. Majko, ty si nebol zalúbený, ty si bol posadnutý. Tak 4 roky bez frajerky, to je fakt dlho. No, vidíš? No, takže pol roka nič neznamená. A navyše ty sa stretával s dievčatami. Áno. Ďakujem, že som sa mohol s vami takto porozprávať. Je to super, tak tomu zlepšiť náladu.